Pekný deň zo štúdia televízie Trenčín. Pripravené je ďalšie fórum TSK. Dnes sa mimoriadne teším na reláciu s témou turistika v našom regióne, lebo moje pozvanie do štúdia prijali mimoriadne verbálne zdatní hostia. Dovolte, aby som privítal pani Janku Salvianiovú, ktorá je predsedkyňou KST Dukla Trenčín. Moje pozvanie prijala Janko Mrlina, ktorý je zástupcom regionálnej rady KST Trenčín. A do tretice tu sedí pán Jano Matejka, predseda KST TTS. Takže v Trenčíne sú to veľmi známe subjekty, nemusím ich nejak extra predstavovať, ale ešte vysvetlím, že tieto nádherné medovníčky a dezerty sú tu práve len symbolicky. My to vôbec nebudeme konzumovať a je to taká výstraha, vizuálna výstraha, že čo by ste po tých dlhých sviatočných dňoch nemali konzumovať a čo vám tu ponúkneme ako racionálny, nádherný protipol, teda zdravý pohyb na zdravom vzduchu, je to, čo bude tým kontrapunktom. Takže dovolte, aby som ja začal úplne jednoduchou otázkou, že kedy ste sa, ako ste sa dostali vy k turistike? Pani Janka, dáma má prvé a posledné slovo. Ďakujem pekne. Tak ja som sa k turistike dostala svojím spôsobom a k tomu dotiahol pravdepodobne môj dedo, ktorý mi vštepil túto myšlienku túlania sa po horách, lebo som s ním trávila veľmi veľa času. Potom nastalo v mojom živote nejaké obdobie takého neutrálna, turistického. No a život plynul ďalej. No a zrazu, keď už deti odrástli, a ja sa samozrejme v tých horách pohybovala, ale len tak sporadicky, tak som vlastne prišla na to, že ma tam stále čosi láka a mňa to veľmi bavilo. Hlavne ma bavilo poznávať nové kraje. Vždy, keď som niekde išla, alebo nové miesta, nemuselo to byť ďaleko od domova, stačilo niekde blízko, tak vždy, keď som niekde išla, tak som si povedala, a tam som ešte nebola. Alebo z nejakej debaty vyplynulo, že nejaké zaujímavé miesta niekto opisoval, tak som si vždy povedala, tam by som sa určite niekde chcela ísť pozrieť. A tak postupne sme chodili, lenže bolo to také náhodné. Nebolo to také plynulé, pravidelné. A k tomu pravidelnému klasickému turizmu, čo ja hovorím, že lebo vlastne chodiť na výlety a chodiť len tak okolo domu, sem tam občas 2, 3, 4, 10 razy do roka, je teraz z môjho uhlu pohľadu veľmi málo, pretože predtým som si myslela, že stačí, ale teraz je mi dokonca som uvažovala o tom, že by sme mali začať nejakú petíciu spisovať o nedostatku víkendov a nedostatku voľných dní pre turistov. Naozaj. Pretože čím sa viacej začínate spoznávať tú krajinu okolo seba a teda tie miesta, o ktorých si niektorí našinci myslia, že tam nič nie je a pritom, keď to začnú spoznávať, tak prichádzajú na to, že je tam naozaj, je tu nádherne, je tu stále okolo nás veľa zaujímavých miest. Len treba vedieť ich spoznávať. No a ja som sa takto dostala teda v turistike, že to poznanie, aj čas na to poznanie. No a ďalej. Na rozdiel od vás, ja vám skočím do reči, ak dovolíte. Tak Janko pred odpálením úvodnej zvučky tejto relácie naznačil, že jeho doslova nahnali rodičia do tohoto, povedal by som, veľmi zaujímavého druhu poznávania športu, lebo ono je filozoficky, ten turizmus, to je dokopy aj pohyb, to sú aj proste vedomostné určité veci, to je aj, povedal by som, kultúra toho poznávania rôznych ľudí a tak ďalej, lebo zvyčajne nechodíte na tú turistiku 1-2. Takže Janko, ako si sa ty dostal k fenoménu, ktorý poznáme pod Áno, ja som to tu už povedal, ty si už čosi naznačil, neboli to teda akože
rodičia, bol to otec konkrétne, ktorý chcel mať teda v rodine turistu. On v podstate uznával dva športy, turistiku a šach. U mňa bol veľký boj, pretože u mňa to bol futbal, hokej a v podstate skoro všetky kolektívne športy. Takže, no ale nedalo sa svietiť. Od tých 10 rokov bol som vlastne už registrovaným členom klubu slovenských turistov. No len potom prišli také tie mládenecké roky, stredná škola. Tak som sa vymkol spod tej kontroly a povedal som aj takú historickú hlášku, že mňa už na turistiku nikto nedostane. Venoval som sa tým kolektívnym športom. No, potom prišli deti. S deťmi prišli nejako kila, ináč bolo treba deti tiež kdesi čosi im ukázať. Tak som sa vrátil ozaj k tej turistike, takže never say never. U mňa platí teda jednoznačne. Nikdy nehovor nikdy. Musíme to aj preložiť v rámci bontónu televízneho. A do tretice Jano Matejka. Náš stály spolupracovník, ktorý nás každý týždeň zásobuje vašimi aktivitami, kde pozývate svojich členov, aby nezaspali na váverinoch, aby sa hýbali. Nie raz za čas, ale každý týždeň. Takže, tak ja som Janko, začal v pionierskom dome. Áno. Vtedy bola tam aktívna. V koľkých rokoch? Mal som 10 rokov. 10. V 57. No. Super. Prezľadil som aj vek. No, bola tam taká zanietená turistka, aj športovkyňa, ktorú všetci poznáme. Anka Pavlačková, teraz ju poznáme pod menom Milanová, ktorá nás viedla ako chlapčiskov a dievčatá k turistike. Robievala prázdninové tábory na Vláre. Ona odtiaľ, jej otec tam bol horárom. A i okrem iného sa ona venovala biatlonu, sokolováku, hádzanú hrala ligovú v Trenčíne. Takže taká športovkyňa behá na lyžiach a stále chodí s nami na turistiku. Tak som sa ja dostal na turistiku. No a keď som mal 13 rokov, nechceli ma pustiť na prázdniny do Omšenia, odkiaľ pochádzali moje mamy. Jedna aj druhá. No tak som sa zobral cez hory sám do Omšenia. Prišiel, a teraz, keď už som začal chodiť po tých horách, tak som začal uvažovať, no keď som to vlastne ako 13-ročný sopliak sa motal. Tak som zistil, že som prišiel na Lúčky, Handrbulcom, tam ešte bývali, tedy to bolo v 60. roku, tam ešte býval jeden ujo, ten ma napravil. Hovorí, tajto, keď pôjdeš dole touto dolinkou, prídeš na cestu. Tak som sa pustil dolinkou. Prišiel som na cestu a na ceste som stal taký bezradný sopliak. Čo ja teraz? A zastavil pán na Zetke 150, takú motorku som potom mal a prešiel som s ním okolo celého Slovenska. A že kde chcem ísť? Či do Teplíc? Hovorím, áno, ujo do Teplíc. No keď ma už cez Maknáč previezol, už som bol dobrý. Už som do Omšenia trafil. Babka sa pýta, ako si prišiel? Však autobus žiadny nešiel. Babka, som prišiel cez hory. No, týmto úvodným antré, vážení diváci, sme vás, dúfam, inšpirovali po tom festivale prejedania sa a naznačili, vidíte, že moji hostia majú jeden spoločný menovateľ a to je koeficient štíhlosti. Všimnite si, že všetci sú štíhli, hoci teda vekovo sme podobne a jediný ja, čo nie som turista, alebo som len občasný, príležitostný turista, som pán Púšik. Takže povedzte túto súvislosť, že koľko človek musí tak priemerne týždenne našlapať, aby vyzeral tak dobre ako vy? Tak ja ani ináč nechodím ako peši. To je prvý základný, si myslím, a najdôležitejší moment. Ja si aj neviem predstaviť, tak mám obrovskú výhodu v tom, že bývam pomerne blízko centra. Aj keď som chodila do práce, tak tam to bolo pomerne akože všetko krátke vzdialenosti. Takže ja som sa naučila absolútne nepoužívať ani mestskú dopravu, auto, ozaj v krajných prípadoch. A myslím si, že Janko je na tom podobne tiež, lebo toho inak, ten má väčšie vzdialenosti do práce, toho inak nestretnete iba peši. To je prvý moment, ktorý je teda najdôležitejší. To je dopravný prostriedok nohy. Áno, nohy. Pokiaľ vám teda slúžia naozaj. No a
Už len keď si pomyslíte, aká je teraz prepchaná premávka, jak máte problém niekde zaparkovať, tak toto všetko vás musí zákonite odradiť od toho, že ak teda si dobre rozmyslíte tie vzdialenosti, ktoré... A nehovorím tie väčšie vzdialenosti, ktoré áno, treba si pomáhať, ale také tie bežné, treba chodiť peši. Takže to je prvý moment udržania si tej štíhlosti. Asi. A potom treba to mať aj dané, si myslím. Lebo keď má niekto sklony k tomu, tak sa to ťažšie zhádzuje. No ja by som to rozšíril. Skús doplniť, Janko, že teda máme rôzne nákladné športy, kde výstroj a všetky tie pomôcky sú drahé, od hokejového výstroja až po, ja neviem, nejaké fitness činky, lavičky v posilňovniach a tak ďalej. A vy, čo potrebuje taký turista, aby proste Janka robil túto svoju činnosť? O tom chodení, čo je základ teda nejakej tej postavy, ona to úplne presne povedala. Tí, čo ma v Trenčíne poznajú, vedia, že väčšinou ma stretajú teda na pešo. No a to nie je len teda o tom chodení cez mesto. Ja som to riešil naozaj tak, že do roboty z roboty, čož boli pekné kilometre v podstate každý deň, ale chce to ten pohyb vlastne v tom teréne, pretože tá kondícia len chodením po rovine sa neudržiava. Kto chce robiť turistiku a povedzme aj výkonnostnú, tak potrebuje byť v teréne. To je dokázané, na to som došiel. Takže sú rôzne doplnkové činnosti, ako je takéto rekreačné behanie, ale hlavne potom to každodenné alebo celotýždňové chodenie a vyvrcholenie cez ten víkend proste. Keď nie obidva dní, lebo nedá sa, samozrejme sme ľudia, ktorí máme svoje rodiny, nedá sa vždy len chodiť do terénu, ale aspoň ten jeden víkendový deň treba byť. To znamená, že keď to rátam, tak tých 50 víkendových dní do roka aj so sviatkami, so všetkým je dobre, keď je človek v teréne a nie len na tom okolí, jak tu bolo spomínané, ale treba to proste aspoň po tom Slovensku poznať na plnej čiare. Zatiaľ ste neodhadli, koľko teda tých kilometrov musí človek týždenne alebo v nejakom horizonte nachodiť, lebo vy si ten svoj výzor a ten svoj vynikajúci face, ako sa vraví, tú tvár, výborne vyzerajúcu postavu, doslova vychodíte. Koľko teda, Jano, ty si taký proste chodiaca kalkulačka sa tomu vraví. Koľko by si tak myslel, že aby to všetko dobre trávilo, aby to všetko dobre spalovalo, koľko človek musí nachodiť? Ja poviem ešte jedno, že ja nie som taký, akože, som štíhly, dajme tomu, že mám tú váhu takú, ktorú leže. Mal som obdobie, keď 5 rokov po svadbe, 93,5 kg. Aha. No. Čiže pomaly. No ale stále sme neodpovedali na otázku. Potom som sa zbadal troška. No tak čo, nežrať. To bola podmienka. Aha. A chodiť. Aha. No boli malé deti, tak nebolo až také možnosti s kočárom chodiť na Brežinu, tak to nebolo nič, ale potom už keď začali dievky troška odrastať, lebo králi mali 3 céry a ja tiež 3 céry. A tak sme začali brúsiť po tých odborárskych rekreáciách. Ja viem, že 80. roku sme otvorili Važec, fabrika, kde som robila. Tak malá dcér, najmenšia mala 3 roky. A už som mu naháňal po Tatrách. A žena sa chcela pustiť do priečného sedla. No hovorím, čo sa blázni, jedna 4,5, druhá 3 roky a tam ich valiť hore. Najstaršia 9. No tak takto sme my chodili po tých rekreáciách, prešli sme celé Slovensko, váha išla dole, a teraz ešte troška išla dole. Už som dobrý. Okrem toho, zase, jak hovoria oni, ja som chodil síce do roboty na bicykli, do AOZ-ky, ale v zime pešo. Takže už sme naznačili, som aj cykloturistiku ešte potom chodil. Naznačili, že proste turistika nie je finančne nákladná, že teda proste tým hlavným, by som povedal, náradím sú hlavne nohy. Lebo, vy nepotrebujete nič. Nohy treba obuť. Áno, a dobrá obuv, samozrejme, dobrá obuv. Dobrá,
turistická obuv. Tá už niečo stojí teraz. Áno, no tak ale je to To sú relatívne. také imidžové záležitosti. Kto chce chodiť, tak sa dá kľudne chodiť aj v obyčajných teniskách, ale naozaj, no, tak... Tá obuv je dôležitá, ale to dôležitá. nie je to v porovnaní s inými športami, hej? To Taký ako je jachting, kde si musíte kúpiť loď, keď chcete mať pretekať a tak ďalej, za dajme tomu 15-17 tisíc eur a tak ďalej, tak toto sú minimálne náklady. Takže keď to tak, tú filozofiu zhrnieme, že turistika je takto všade na dosah ruky, máte vy problémy, že by ste jeden týždeň nevedeli, kam pôjdeme, hej? Máte problém s tým, že by ste nemali kam ísť, veď svojou morfológiou je Slovensko, povedal by som, dosť hornatá krajina, hej? A hlavne v tomto regióne trenčianskom. Takže máte ten problém, že by ste nemali kam ísť, že by ste povedali v piatok, no tak tam sme už 120 krát boli a to už je nezaujímavé a nemáme kam ísť. To nemáte asi, nie? Nie, ten problém naozaj nie je. Toto si ani turista nepovie, keď ide. Však na taký inovec sa chodí pravidelne, ale sú ľudia, ktorí tam boli už 1500 krát určite. A vždy je to A zaujímavé. vždy je to zaujímavé. Lebo máte každé tom ročné obdobie iné. Áno, no. Tak ale teraz ešte povedzme, to už sme povedali, ako ste sa k tej turistike dostali. Ja som v úvode vás predstavil, ako už ste v tom svojom zrelom veku aj reprezentanti určitých oddielov, máte aj nejakú tú, povedal by som, organizačnú zodpovednosť. Turistika, treba povedať, v našom regióne má vyše 120-ročnú tradíciu, tak keby ste tak nejak tú filozofiu zhrnuli, že vlastne tými dlhými 10 ako sa to formovalo v našom regióne, to boli také významné postavy a osobnosti, ktoré tých turistov nejak, lebo ešte sme nepovedali, že vy ste veľmi široká základňa na počet ľudí. Viete to povedať, koľko vás je? Ja som si to tak pre istotu pozrel ešte na stránkach Klubu slovenských turistov tú históriu, lebo sa to samozrejme mení. Takže z takej tej stručnej histórie si dovolím povedať, áno, že tie prvé zmienky o turistoch sú z roku 1881 a Rožňavci môžu byť hrdí, pretože tam bol vlastne taký prvý nejaký spolok. Pred rokom bolo 120. výročie, čož je vlastne len o 10 rokov posunuté. Klub českých a slovenských turistov začal fungovať v 1918 roku. Boli tam zahrnutí ešte aj lyžiari, mám taký dojem. To trvalo až do 38. roku, kedy vlastne vznikol samostatný už klub slovenských turistov, ale nástupom fašistickej moci vlastne boli tieto spolky zrušené, takže bola tá činnosť prerušená do toho 45. Potom sa to znovu obnovilo a v 90. roku prišlo k tomu, že vlastne vznikol opäť samostatný klub slovenských turistov. Dnes, podľa tých stránok, má 36 regiónov, to znamená, je na Slovensku 36 regionálnych rád, a predstavuje to 434 podľa toho čísla vlastne odborov Klubu slovenskej turistiky. A počet teda? A počet tých ľudí nebol tam uvedený, ono sa to vlastne hodne mení. Ale odhadní za náš región. Za náš región je to okolo, my tu máme 22 odborov v regióne a tam je ten priemer, je to okolo 1300 ľudí. Lebo možno 1400. Tak nie, to málo. Takže vlastne tak málo v tomto regióne a ešte tie osobnosti, pani Janka, spomínate si na nejaké významné mená, ktoré ako za tých vyše 120 rokov sa zapísali do tej histórie turistiky v našom regióne, v našom kraji? No tak keď sme robili minulý rok, my sme mali aj výstavu k tomu 120. výročiu, tak už spomínaný fotograf a on bol povolaním magister farmácie, tak. Takže ten bol teda na začiatku, myslím si teda, tej novodobej turistiky v Trenčíne. Jan Halaša, poďme trošku stručnejšie, potom tu bol doktor Bundala. Janko, vieš ešte ďalšie mená spomenúť? Doktor Bundala, starý pán Mrlina. Jankov otec v Trenčíne. Potom teta Martula Trebatická. Áno. Taká
Takže 87-ročná turistka, ktorá ešte stále je funkčná. No a tým si naznačila jednu zaujímavú vec, že teda turistika nemá nejaké vekové obmedzenia, že teda turista môže byť turistom od detského veku až po smrť vlastne, nie? Keď máte takýchto, povedal by som už, zrelších, takže dokedy môže byť človek turistom? Pokiaľ ho nohy nosia. No, máme tu vlastne tých teraz najstarších, aspoň v Trenčíne, 87 a asi 3 alebo 4 86 ročných. Aj vy máte. Nás v klube sú, áno. Aj vy máte. Tam to aj u mňa začalo vlastne Skalického. tým, že som videla týchto starších ľudí, ako sa úžasne hýbu. Pre mňa to bolo také motivačné veľmi. Pretože moje začiatky tej turistiky boli o tom, že som nemala tú dobrú kondíciu. No a keď oni vybehli o mnoho rýchlejšie ako ja, tak to ma naozaj nahnevalo. A to ma teda ako naozaj motivovalo k tomu, aby som sa začala viacej hýbať a aby som proste nabrala takú lepšiu kondíciu. A vlastne aj tým, že vidím, že v klube máme starších ľudí, pre mňa je to veľmi motivačné, pretože vidím, že tí ľudia, pokiaľ naozaj chcú, a tam treba aj veľmi silnú pevnú vôľu, tak dokážu prekonať sami seba a teda ale musí im to zdravie slúžiť. A zase to treba postupne budovať, aby im slúžilo, a to je tým, že chodia von, sú neustále na čerstvom vzduchu. A to je veľmi dôležité aj pre tých dnešných mladých, ktorí keby videli tohto starého pána v tých horách, lenže to nevidia, pretože sedia doma a sú tak málo zdatní, že ja v mojej 40-ke som sa hanbila za to, že nepredbehnem toho pána, tak oni už teraz v nejakej 20-ke asi by sa museli hanbiť, aby teda ako dobehli tých od 2-3 generácie starších. Teda nechcem ich dehonostovať, ale niektorí naozaj sú takí. Mladí ľudia obyčajne argumentujú tým, že dnes je rýchla doba, že majú strašne málo času. Ako si vy nájdete ten čas na tú pravidelnú turistiku? Ja by som ešte pripomenul, máme aj staršieho turistu, neviem, či ešte aktívny, je to váš Miro Skalický, Nie, už nie ja. ktorý na rok bude mať 90. A ešte prednedávno chodil. Ešte nedávno chodil, áno. Máme 87 ročného. Ako si nájdeme čas? No čas, ja si tvrdím, ja mám také poviedku pre seba, pre povídku, jak Češi hovoria, čas je nekonečný. No prečo ja bych sa mal kdesi ponáhľať? Tak sobota je na to, aby som išiel na turistiku. Ale sú turisti, ktorí idú v sobotu na turistiku a o jednej utekajú domov. A hovorí, že musia chodiť kojiť. No a sobota je na to, aby som do večera chodil. Není krásne, keď v horách zažijem západ slnka. A potom utekám domov, ale pomaly. No, takže čas musí na tú turistiku byť. To už, ja neviem si predstaviť, že by som v sobotu sedel doma. Či prší, či neprší, keď som bol taký. Potom si tlkol hlavu človek o múr, jak je krásne. A ja som nechcel ísť. Tak chodím za každého počasia, lebo raz som išiel tak Kubranská Kyselka. To je tu kúsok. Osamelý strom, dážď, a dobrý dážď, a pod tým stromom stála srnka s mladým srnčaťom. Nie je to krásny pohľad. Skoro gíčový. Takže tým zároveň vysvetľujeme tú filozofiu, že ako nehovoriť, že nedá sa, nemôžeme, nemám čas, a zároveň, že tento druh pohybovej aktivity je zážitkový. Čiže čo, keď už si naznačil tú srnku pod tým krásnym stromom v daždi, tak čo vás tak v poslednom pri tých túrách najviac tak prekvapilo a oslovilo? A čo ste si tak odniesli, nejakú tú emóciu pozitívnu, ako Jano naznačil s tou srnkou, alebo čo vám tak utkvelo v pamäti? Teraz hovorím o tom, aby to boli také neopakovateľné, motivačné momenty tejto relácie, ktoré by práve tú oslovenú mladú generáciu nejakým spôsobom prilákali k tej turistike, ktorá de facto oproti iným športom nič nestojí, je zdravá, je to pohyb na čerstvom vzduchu, lepšie to spaluje a same má nejaké turistika aj mínusy?
alebo je nejaká aj negatívna daň za turistiku? Dá sa vôbec označiť, že nejak môže aj negatívne vplývať na človeka? Ja si myslím, že nie. Práve predovšetkým na zdravie má pozitívne účinky. Horšie je, keď tí takí niektorí neskúsení sú schopní hazardovať. To je jediný ten mínus, ktorý sa môže stať, že proste precenia buď svoje sily, alebo precenia terén a stávajú sa z toho potom teda nešťastia, ktorých, chvála Pánu Bohu, teda, že to môžem takto povedať, ja som zažil málo v tej svojej histórii a dúfam, že mi to vydrží teda ešte hodne dlho, že to bude len o tom zdraví. Takže samozrejme, vráťme sa k tej pôvodnej mojej otázke. Pani Janka, váš taký posledný, hlboký, emotívny zážitok z turistiky. Keď ja som taký prípad, že ja sa dokážem radovať z každej jednej turistiky a hlavne teda musia tam byť, teda moje kritérium, že musia tam byť výhľady. Dostať sa na kopec a poobzerať sa okolo seba. To je pre mňa veľmi dôležité. Samozrejme, sú turistiky, sú miesta, kde sa nedostanete, alebo nie sú tam výhľadové miesta, tak tam zase hľadám tie iné pozitíva. Napríklad tá srnka, napríklad, ja neviem, kvetiny. Ja veľa fotím. To mi teraz prinieslo tak, akože tá turistika, ďalšie momenty, ktoré sa potom ešte doma dozrievajú zase tým, že si pozerám tie fotky a tak. Takže pre mňa je naozaj každý jeden detail, každý jeden iný strom, nové kvetiny. Proste, ako sa tá príroda vyvíja v každom ročnom období, pre mňa tie zážitky sú stále nové, či prší, aj to sú veľmi zaujímavé veci. Proste turista, ale to sa musí k tomu postupne podľa mňa dopracovať, ten turista, k tejto filozofii. Lebo zo začiatku vás môže znechutiť naozaj, keď vám zajde slnko za oblaky, keď začne len trošku poprchať. Ale keď začnete tú krajinu spoznávať a začnete ju vnímať tým správnym uhlom pohľadu toho turistu ako takého, keď sa už vás ten turista stane, tak je to taká dlhodobejší proces. Si myslím, možno u každého iný, ale u mňa to teda takto bolo. Že ja už teraz momentálne sa naozaj dokážem, samozrejme, keď idem na miesto, kde je nejaké niečo veľmi zaujímavé, to, čo som ešte nevidela, tak to je to práve. Ale ja sa dokážem radovať z každej jednej turistiky bez ohľadu na čas, na priestor. Tá príde alebo nepríde. Áno, ja si tam budem kľudne sedieť a čakať na ňu, a keď viem, že tam chodí. A proste, keď nepríde, aj tak sa budem radovať z toho, že zase niečo zbadám iné. No, ja som taká, ja za to nemôžem proste. Ale hovorím, treba na to asi tú správnu natúru. No. Ona to presne vystihla. Ja by som možno ešte doplnil, pre mňa tiež stretávky s historickými pamiatkami, kultúrnymi, ale tak skôr s tými historickými. To sú tiež nezabudnutelné zážitky, kde zase človek môže porovnať aj teda v tých regiónoch, ako sa k tým pamiatkám správajú. A potom je to o ľuďoch. Ja strašne rád chodím už po celom Slovensku a žasnem proste, keď prídeme do lokality, ktorá je hodne krížom cez Slovensko vzdialená, rozprávajú tam pomaly jazykom, ktorému človek nerozumie, a pritom vyženú od pulta miestnych občanov v krčme, keď vidia, že prišli turisti, a povie, goste prišli a dostaneme prednosť, a to už človek čaká, že musí dostať zákonite po hube a nedostane, a tí ľudia sa vedia krásne potom nakoniec porozprávať. A aby som úplne presne odpovedal na tú otázku, ktorú si položil, tak môj posledný zážitok bol teraz na predsedovskom výstupe na Ostrý vrch. Keď sme schádzali, tak pred nami bol vlastne fantastický západ slnka. Slnko už bolo zapadnuté, ale tá žiara, ktorá zostala, lebo bol krásny bezoblačný deň. A v určitom mieste som sa otočil a na opačnej strane vychádzal mesiac medzi stromami opäť v takej žiari, takže to bol úžasný. Potom som sa naštval sám na seba, lebo ja som ten foťák nechal doma. Ja som ho nenechala doma a naštvalo ma to tiež, pretože mi zamrzol. A zrovna som si to moc nenafotila, ale to nevadí, zostalo to vo mne, takže
pre mňa je to dôležité. No, Neposuniem to ďalej. Už ste naznačili veľmi zaujímavú oblasť, ale poďme, skúste sa pochváliť ako reprezentanti určitých oddielov, kde teda tak cez rok najradšej chodíte, lebo máte svoje určite viac obľúbené lokality a máte svoje srdcovky, ako sa to vraví, kde teda najradšej chodíte a aká je tá komunikácia aj, dajme tomu, s moravskými, s českými turistami, aká je tá komunikácia v rámci celého Slovenska. No ešte by som pripomenul, že keď sa plánuje túra, áno, netreba zabúdať na kultúrno-poznávaciu činnosť. To je tiež jedna zložka turistiky. Mňa napríklad baví, že po kostoloch chodiť. Pozerať tie pamiatky. Tam človek vidí hromadu vecí, ktoré teraz katolícke kostoly si, aby ich nevykrádali, tak zamknuté. Neviem, čo sa boja, ani niekedy ako súčania, ani Boha nechceli pustiť do kostola. No, že to je len pre nich. Ale to chodím obdivovať a čo má tak moje pohoria. Malá Fatra, Veľká Fatra, Nízke Tatry. To je tak, človek ide po tom chodníku a nemusí sa dívať pod nohy, holnaté časti, krásne výhľady. A potom stretnutia, jak Janko spomínal, v tých kútoch so starými ľuďmi. V tých ľuďoch je obrovská múdrosť, filozofia životná, ktorá nám už v meste chýba. Ktorá nám už chýba. A žijú tam tí ľudia a ja neodídem. On povie, ja odtiaľ to neodídem, ja sa tu mám dobre. A je tam sám na osade, dajme tomu. Túto Hrnové, to bola kedysi nad Drietomou, nad Brusným. Tak. A je tam jeden pán, ktorý tam žije od narodenia. A je tam jediný a stráži tie chalupy, ktoré sú okolo. Hovorí, čo by som ja? Má psíka, Lojzíka a ten každého návštevníka, ktorý ide okolo, víta. Hneď, no. A s každým prehovorí slovo. Má pomaly toľko rokov, čo ja. No, ale žije tam sám. Fantázia. Takže dovoľte, vážení hostia, aby som vám dal možnosť vydýchnuť, aby sme urobili takú krátku show pauzu a počiarkli to, čo sme doteraz povedali tým, že často to nádherné, to neopakovateľné, to inšpirujúce nie je v Abu Dhabi, nie je v Kalifornii, nie je na ohňovej zemi, ale máme ho pod nosom, len vďaka nejakému snobizmu alebo niečomu podobnému to nevidíme alebo nechceme vidieť. Takže dovoľte, aby som réžiu požiadal o krátku ukážku z toho krásneho, stále, povedal by som, inšpirujúceho Inovca, ktorý je určite aj vašou srdcovkou a kde teda my chodíme za turistami s kamerou pravidelne. Prosím, tu je naša ukážka. Slnečné počasie dnes prilákalo do prírody stovky ľudí. Aj my s kamerou sme sa prišli pozrieť, ako niektorí už po 29. krát vystúpili na Inovec, najvyšší vrch západoslovenského kraja. Je to 29. ročník, čiže je to už tradícia. Vzniklo to v minulých rokoch. Začalo to kedysi tzv. Nočným výstupom na Inovec, ktorý sa robil zo Selca. Dlhé roky potom to začalo byť trošku rizikové kvôli chovaniu niektorých neturistov a je to bezpečnejšie a nakoniec aj viac ľudí príde takto, keď je to v túto dobu robené. Takže hovorím, je to dlhoročná tradícia. Výstupu sa zúčastnili rôzne vekové kategórie turistov aj neturistov. Každý účastník na vrchu Inovca dostal pamätný list, samolepku so znakom výstupu a malé občerstvenie. Tohto výstupu na Inovec ste sa zúčastnili prvýkrát alebo ho navštevujete pravidelne? Ja už tretíkrát mám založené práve tie listy, práve som to hovoril, že budem doložiť si k tým dvom a tento tretí práve akurátne, že mám vždycky zážitok s kopu známym sa postretáme a tak to je, ale zvlášť dneska mimoriadny deň, tak máme zážitok z toho pekne. Je tu kopu ľudí, ktorých človek málo kedy vidí, ale tu ich stretne, ktorí chodia ako pravidelne po horách. Ja už som tento výstup podnikol nejaký 8 krát, teda tento hviezdicový, ale chodievam sem pravidelne. Stalo sa to pre teba istým spôsobom tradíciou, čo takto výstup pre teba znamená? Je to dobré a hlavne si pri tom dobre zašportujem. Príjemný čas,
príjemné počasí, trošku kila idú dole. Pre mňa je to už tradične. Každý rok aspoň raz výsť na ten Inovec a na tento hviezdicový výstup chodívame pravidelne. Bolo koľkorát také počasie, že sme mokli hore aj dole a dalo sa to vydržať a dneska to je paráda, nádhera. Neodradila vás ranná hmla? Nie, na jednotku. Paráda sa počasie vyšlo. Ilko povedal pán doktor, že možno posledný slnečný víkend, tak sme vybehli do terénu. Sme išli iba my dve, bez partnera, takže som to zvládla aj so psíkom. Dobrú mám orientáciu. Toto som zvládla, som rada. Tento výstup absolvujem po prvýkrát, ale na vrchole som tiež prvýkrát a dole pri chate sme boli už viackrát. Si tu s maminou alebo so známymi? S mamou, s ocinom a so známymi. Takže sa tiež venujú turistike, páči sa ti v prírode? Áno, čistý vzduch, stromy a behanie po vonku. Som dlhoročná členka oddielu a nie som tu prvýkrát, čo som takto pomáhala. Organizuje to náš oddiel, tak to robíme vlastne pre širokú verejnosť, aby išla do hôr, aby nesedeli doma, tak menšie pohostenie. Ľudia, myslím si, že keď je pekné počasie a oni radi výjdu a keď ešte ich čaká na vrchole nejaké občerstvenie, jak dneska tu máme, že nejaký ten chlebík s tou cibulou a čajík a vátra, kde nachystané paličky si môžu poopekať, tak myslím, to každého poteší. Ani horolezci s vyššími ambíciami nepohrdli a rozhodli sa tento výstup absolvovať. Mám 8000-ovku jednu, vystúpil som na vrchol Šišapangmi v 98. roku a moje sny sú ďaleko väčšie a širšie. Bol som už dvakrát tesne pod vrcholom Annapurny, kde ani raz na 40 metrov od vrcholu, alebo 30, lepšie podané, raz na 1000 metrov od vrcholu, ale ešte snad to príde a čas bude, že budeme aj na vrchole tej Annapurny stáť. Ak vás toto podujatie zaujalo a radi by ste sa zúčastnili podobnej akcie, neváhajte a príjmite nasledujúce pozvanie. Organizujeme v priebehu roku viacej tých výstupov. Začíname novým rokom. Na nový rok máme výstup na Ostrý vrch, ktorý je vlastne najbližšie k Trenčínu. 6. januára organizujeme na Tri Krále výstup na Čiernachov. To tiež je akcia, ktorú každoročne organizujeme. Tam vlastne na nový rok to máme akciu asi 27. raz a na Čiernachov 23. raz a toto máme na budúci rok bude 30. Takže pozývam všetkých srdečne na 30. ročník. Dúfam, že úplne stejne nám bude prijať počasie ako tento rok. Tak, to bola naša veľmi zaujímavá ukážka a okrem iného sme tam počuli, že teda tým Inovcom, ktorý máme pod nosom doslova, nepohrdnú aj tí špičkoví turisti. Čiže ako sa to u vás delí? Kto môže byť turistom a podľa akej obťažnosti môže tie jednotlivé túry absolvovať? Lebo treba povedať, že takí renomovaní turisti ako vy, skúsení, znesú aj tie obťažnejšie trasy, ale tí začiatočníci asi nebudú šlapať hneď 50-ku. Čo si myslíš o tom? Áno, malo by to tak nejako byť. Je to naozaj o tom dlhoročnom pôsobení a, jak sa hovorí, vychodení tých nôh. Samozrejme, je to o tej individualite každého človeka. Niekomu stačí ten prechádzkový spôsob turistiky, niekomu práve, že nestačí a potrebuje ten výkonnostný, na to musí teda trénovať. Výkonnostný myslím diaľkové pochody a výkonnostný z hľadiska vysokorskej turistiky, tam si to vyžaduje aj špeciálny tréning, to znamená spôsoby lezenia, zlaňovania a ďalšie veci, ktoré k tomu sú pohyb v snehových oblastiach zamrznutých. Takže nedá sa to nejako jednoznačne kategorizovať. Videli sme, ja som členom práve toho klubu a to hovoril Vlado Švancár, náš súčasný predseda, ktorý tými rokmi, ktorým sa venoval turistike, naozaj to bol schopný dopracovať až do tých skutočne najvyšších polôch, ako sú tie Himalaje. No ale vidíte, že asi aj tým výkonnostným, tak ako sme to počuli v tej ukážke, nepohrdnú oni ani tým Inovcom a aby sa zrejme udržiavali v kondícii, tak chodia aj na takéto v úvodzovkách
ľahšie túry. Ale ja som sa pýtal aj na to, že či vy nejak, keď už pozývate, Jano Matejka tu nosí nám tie pozvánky na tie aktivity, či už aj rozmýšľate, že upozorníme, že toto je len pre tých vymakaných, ktorí majú už niečo za sebou a pravidelne chodia, alebo dávate to na zváženie tým ľuďom, že či chcú ísť na tú náročnú akciu, ktorých tu máte do roka niekoľko, však budeme o nich hovoriť, alebo máte v tom nejaký systém? No tak ja poviem takto, náročnosť sa volí taká pre všetkých. Ale prídu, dajme tomu, rodina, ktorá, čo ja viem, s deťmi, alebo sa im akože už nepozdáva, tak to je strmé tam. Tak sú nejaké únikové trasy, vždycky sa niekto obetuje, ktorý ich zvleče dole. A všetko lebo ja všetko mám takú tréningu. osobnú skúsenosť, že kedysi v gymnaziálnych časoch sme išli ako gymnazisti na školský výlet a šlapali sme o dušu celý slovenský raj pomaly, až sme došli do Spišskej Novej Vsi na stanicu a tam už bol každý zničený a mali sme plusgiere a také odreniny od vybramiek, vtedy sa taká obuv nosila. Nebolo to na takej úrovni, jak teraz. Čiže či to viete vy aj správne im nadávkovať? Že či teda máte nejaké, máš zlú obuv, alebo v teniskách nemôžeš ich na tú 50-ku. Máte to takto vy zariadené? Mne sa už stalo, že išli sme na strážov v zime po kolená snehu. Rodičia ho poslali v teniskách. No, tak som ho vrátil dole v dedine. No to nemôže ísť hore, keď tam je po kolená snehu. A ešte by som povedal takto. Ja som viedol oddiel mládeže. A po roku chodenia po horách mali 11 rokov, začínali 10 ročne a po 11 mali 11 rokov a oni sa mi pustili do 35-ky šlapať. A to bola Biele Karpaty, Chabová a tady. A decká to prešli. No a keď to prešli toto, ďalšia zima, tak som ich zobral do Slovenského raja. Na zimný prechod. Na decká s veľkými batohmi sa išlo z Vidrníka na Kláštorisko. Tam sme sa ubytovali a hneď sa išlo na túru. Zabudli sme na jednu vec. My sme tu teraz zástupcovia v podstate 3 najväčších trenčianskych klubov, ale máme tu ďalšie, konkrétne v Trenčíne, ktoré sú zamerané na vysokorskú turistiku. A to je Polar Alpine Club a Trevituk, Trenčanský vysokorský turistický klub. A každý z týchto klubov, ako sme tu my traja a tie ďalšie 2, majú svoj vlastný kalendár. V podstate ku každej akcii z toho kalendára sú pripravené propozície, kde v tých propozíciách je jasne napísané, sú tam základné pokyny. To znamená, boli sme pri tom, kde ísť, to sa dá vyčítať, býva to doložené mapkami alebo aspoň popisom trasy, číslo mapy, v ktorej si môžu tú trasu pozrieť. Už z toho sa dá vlastne odhadnúť obťažnosť, býva tam napísaná kilometráž. To znamená, úplne základná informácia je v poznámkach je napísané. Ak si to vyžaduje špeciálne oblečenie, napísané špeciálne oblečenie. A ďalšie pokyny, z ktorých najzákladnejší je, a musíme to písať, že turista ide na vlastné nebezpečenstvo. Aj keď sme zodpovední, tí, ktorí to organizujeme, ale proste táto veta tam jednoducho musí byť, aby si ľudia uvedomovali, že to nie je len proste nejaká prechádzka, kde ich pochytáme za ručičky a všetkých od štartu do cieľa toho dňa dovedieme akože bezpečne do cieľa. Je to o zodpovednosti tých ľudí. Preto sa združujú v tých kluboch, kde dostávajú aj inou formou tieto informácie, takže väčšina z nich sa správa maximálne zodpovedne. No, si spomenul, že teda je nejaký turistický kalendár, čiže čo je
program na zrejme celú sezónu, alebo celý rok, alebo niekoľko mesiacov. Takže skúsme takto, že keby ste vy mi chceli dať akože atraktívnu ponuku, no tak toto by si mal absolvovať, toto by si nemal zmeškať. Hej, pozriete na mňa a bajočko poviete, no tak kde by ste mi v tom turistickom kalendári našli, alebo divákov, čím by ste tak oslovili, že áno, toto je skutočne perfektná vec a dajme tomu, si myslíte sami, že by to ten turista nemal zmeškať. Tak aký bude, alebo je. Máme začiatok roka nového, takže môžeme povedať, že čo chystáte pre tých svojich priaznivcov a čo im teda v tom kalendári ponúkate. Dáma nám dlho nerozprávala, nech sa páči, pani Janka. No, tak ja by som chcela nalákať hlavne teda na našu už tento rok, v tom 2013. už 3. ročník budeme robiť Palov chodník, čo je celkom zaujímavá akcia, ktorá vlastne začína v Melčiciach a končí v Haluzickej Tiesňave, alebo teda pri Haluzickom kostolíku. No a tam sa vlastne sklbuje, je to taká akcia, ktorú môžu navštíviť široké masy. Myslím si, že sa to ujalo. Prvý ročník bol taký testovací, druhý navštívilo už bolo tam 130 účastníkov, čož si myslím, že bola slušná účasť. No a tam sa vlastne sklubuje, ja sa skôr venujem, alebo teda náš klub sa skôr venuje takej tej širokým masám, aby tam mohli chodiť začiatočníci. Turistike pre každého. Skúsme to naozaj zjednodušiť. No, takže toto je taká akcia, ktorú... A ja som zástanca toho, aby každá túra mala nejaké aj historické zázemie, aj kultúrno-poznávacie. To znamená, že skôr na toto sa náš klub orientuje. Čiže váš klub sa orientuje na také aktivity, kde sa aj človek niečo nové dozvie, kde niečo spozná nové. Presne tak. Kde si odnesie okrem toho, povedal by som, brutálneho šlapania a ja neviem, desiatok kilometrov, aj nejaký teda kultúrny U nás zážitok. tie túry sa pohybujú medzi 15 a 25 kilometrami. To je málo alebo veľa? Nie, ako z pohľadu vysokohorského turistu je to málo. Je to málo. Z pohľadu bežného človeka je to veľa, takže treba si vlastne vybrať. A myslím si, že to je také optimálne. Podľa počasia, samozrejme, skracujeme, vždy máme aj nejaké náhradné riešenia nachystané pre tú danú akciu, keby náhodou. A čo sa týka týchto nových ľudí, ako ich odhadujeme, je pravda, že keď príde človek, ktorého sme nikdy nevideli a nepoznáme ho, tak musíme sa ho spýtať, či je zdatný. Na niektokom je to už aj vidieť. A keďže vlastne my chodíme na turistiku pomerne miernu, nie náročnú, tak myslím si, že to zvládne každý. Samozrejme, ak ideme do nejakého terénu, kde je skalnatý a má ľahkú obuv, tak ho na to upozorníme a po prípade aj vrátime, pretože jednu turistku máme takú, ktorá s obľubou chodí v šlapkách a z toho máme svoje skúsenosti. Dobre, no tak teraz dáme slovo Janovi Matejkovi, lebo tu spomínal, ja neviem, lokality, ktoré sú Malá Fatra a spomínal Slovenský raj a také, už by som povedal, že ďalej ako za Hubnami, takže z tvojho pohľadu, z pohľadu tvojho oddielu, čo vy robíte v rámci toho kalendára? Tieto víkendové akcie, to sú také pre všeobecnú turistiku. Pre viacej ľudí. Väčší sortiment ľudí. Ale potom sú tie, ako som spomínal, tie lokality, Slovenský raj, Zimný prechod. No, tak tam už idú ľudia, ktorí... To už záleží na tom cvičiteľovi. Ja som to napríklad aj odmietol niekoho zobrať. Bola taká, ktorá... No, neveril som jej. Bo tam predsa málo chodila na turistiku a tam po tých rebríkoch loziť, po tých zamrznutých lávkach chodiť, tak nie je to. Malý veľký kysel. Tak vieme, o čom hovoríme. Veľká Fatra, hrebeň. No tak to sa 4 dní pochoduje s ruksakom na chrbáte. No tak
Tiež sa vyberajú ľudia. A to už sme len taká partia, ktorí ozaj si to trúfajú urobiť. No. A ja k tomu som viedol aj tie decká, ktoré som mal oddiel, že a tí už mali 15 rokov a tí sa so mnou pustili 170 km na bicykli. 13-15. Takže robíte vy aj cykloturistiku? Aj cykloturistiku som robil s tými deckami a robím aj takto drevené kostolíky na východe. Po 2 roky, po týždni sme sa tam motali. Ja sa môžem pochváliť, že ako v rámci cykloturistiky som so svojou manželkou, kedy bola gravídna v 4. mesiaci, absolvoval Donau-Radweg. Lenže to je obťažnosť, ja hovorím 0, lebo Dunaj tečie len dolu kopcom a to je akože mierne stále dolu a sem tam je tam keď sa nejaký kopček. Mauthausen hore. Tam je trošku kopček, áno, aj tam sme boli, ale proste robíte vy aj takto, že ako sa ľudovo povie, za hranicami všedných dní, že také ako by som povedal niekde ďalej akcie? Ja som jedne robil Rakúsko, 2-krát. A druhýkrát preto, lebo tam mám dceru vydatú. Aha. Tak som 60 km od Passau. Takže to som bol ale ďalej. No hovorím, to východné Slovensko, to je neprebádaný kus. Lebo aj tá cykloturistika má teraz obrovský boom. Takže venujete sa aj tomu. Áno, hlavne do Čiech a na Južnú Moravu treba chodiť. Lebo tuto na Slovensku, čo máme, aké cyklocesty? Trenčíne, čo aj boli, aj to je zrušené už. Áno. A sa o nich rozprávam. Ja mám len ísť s nejakou partiou strečno na bicykli. No, Baťov kanál chodíte? Baťov kanál. Boli sme so ženou, my sme tú Južnú Moravu pochodili celú. Tí Kaštiele sme chodili, Baťov kanál, Moravu sme Čiže cyklocestu poznávacia cykloturistika. Áno, to sa ubytujeme v Holíči a odtiaľ vyrážame na turistiku. Výborne. Poďme ďalej, skúsme... Môžem sa vrátiť k tomu nášmu kalendáru. Práve som na to myslel, takže nech sa ti páči. Lebo ja by som rád využil túto príležitosť. Takže ja hneď prvej akcii, ktorá je nazvaná ako letecká 50-ka, bude to 38. ročník. Áno. A sú to v podstate trasy 20, 30 a 50 kilometrov, to znamená, z toho je vidieť, že to je aj už tej najvyššej obťažnosti. Minulý rok sme skúsili 100, pretože tu v našom regióne chýbala a je to 100 kilometrov? Áno, je to taký trend v súčasnosti a keďže bola účasť 43 účastníkov zo Slovenska, teda z Čiech, Moravy a myslím, že z Maďarska boli. To znamená, že zostaneme pri tomu verní a bude teda druhý ročník 100 spojený s touto teraz akciou. ťa preruším, to je veľmi zaujímavá informácia. Koľko ľudí sa tam prihlásilo a koľky to dokázali odšlapať, lebo 100 to už je aj na bicykli veľa. No. Bol tam asi 20%, čo nedokončilo, ale viac menej to sa môže na takomto dlhom pochode stať, pretože no ale koľky dokončili? 43, bolo tuším 32. Nemám ja presne tieto informácie. A ešte mi povedz, že čas víťaza, že za koľko tých 100 kilometrov prešiel? Oni to robia za nejakých 15 hodín. A to je ako non-stop? Oni samozrejme. Bez zastávky šlapu 100 kilometrov? Šlapu bez zastávky, áno. To je neuveriteľné. To som ani nevedel, že existuje ale áno, stovka. ja môžem teda povedať, sú iní borci, ale ja som sa určitým rokom venoval a tiež som chodil 100. Už máš 100 za sebou? Mám niekoľko, takže viem, o čom to je. Tak tu robili... No tak teraz som konečne pochopil, že prečo tak si štíhli, prečo máš takú dobrú postavu. No, už to nie je také, jak to bývalo. No, už ma trošku kolena začínajú zrádzať, takže tieto veľké pochody nie. Takže tu som ukázal, že existujú už v našej lokalite aj takéto svojím spôsobom extrémy pre niekoho. No to je určite extrém, 100 kilometrov peši. Je to, ale tí stovkári sa vyžívajú, pretože sú to vytrénovaní ľudia, ktorí... My sme sa hrdili, že sme na tej ceste okolo Dunaja robili 80 kilometrov denne na bicykli. A ty povieš... To tiež niektorí nevedia pochopiť, lebo tiež povedia, že tých 100 kilometrov je veľa aj na bicykli. Je to naozaj tak, sú tieto pochody. No a ešte doplň, kedy toto podujatie bude. Teraz to vychádza 23. marca, tuším. Je to tá prvá, keď je prvý jarný deň, takže to je ako prvá jarná takáto akcia, ktorú robíme. No super.
Ešte by som chcel povedať, v rámci tých poznávacích zájazdov, ktoré sú spojené aj s turistikou, aj s poznávaním, robíme od 94. roku v podstate každý rok na Veľkú noc, na tie 4 dní robíme akciu, kde máme už týmto spôsobom zmapované skoro celé Slovensko. Hlavne tie lokality, kde je predpoklad, že v tých veľkonočných dňoch tam nebude snehu, alebo ten terén bude taký, že sa tam bude dať aj chodiť a zároveň lokality, kde alebo väčšina ľudí ešte nebola. Takže na to pozývam tiež ľudí. V posledných rokoch chodíme normálne ako autobusový zájazd, hlási sa dosť. Hviezdicovi bol spropagovaný, lebo to je tiež naša akcia. A ešte si dovolím, pretože som tu vlastne aj zástupca regionálnej rady. Chcel by som povedať, že organizujeme pre túto turistov v regióne jarný a jesenný regionálny zájazd. Teraz hneď po januárovom zasadaní bude už upresnená lokalita, aspoň toho prvého. O to býva tiež veľký záujem. A my keď sme sa bavili pred touto reláciou, tak bol spomenutá aj tá Morava. Takže robíme už teda v spojení s regionálnou radou akcia, ktorá sa volá Priateľstvo bez hraníc. Začali sme to robiť my z KČT Zlín. Teraz to už zastrešuje aj oblasť Valašsko-Chřibič, čo je vlastne niečo ako túto regionálna rada. A tento rok bude vlastne 11. ročník. Začíname ďalšiu 10. A budeme to robiť trošku novým spôsobom. Veríme, že tým, že to bude forma autobusového zájazdu a potom o nejakej takej tej turistike, o tej stretávke, že tí ľudia tam prídu. No, takže pozývam aj na takéto. Výborne. Super. Pani Janka sa na teba tak obdivne usmieva, hej, že to si skutočne načerel do toho súdka tej najvyššej turistickej obťažnosti, ale vráťme sa od tých pre bežných divákov nedosažiteľných mét trošku k zemi a poďme povedať tie podujatia, ako pani Janka rozprávala, za tých obyčajných bežných turistov, ktorí nemajú takéto vysoké ambície, lebo skutočne ja sa priznám, že taká 100, to mi tak skoro vyrazilo dých, lebo to už mi pripadá, ako keby ste robili jednu z disciplín železného muža. V podstate áno. Pretože to skutočne je top level a neviem si osobne predstaviť, že koľko treba ešte toto doplniť, trénovať na takýto ten ozaj najvyšší level, aby človek tých 100 kilometrov za tých neuveriteľných 14-15 hodín absolvoval. Lebo keď si to prepočítame, tak to je veľmi svižné tempo. Treba trénovať. To mám odskúšané na sebe. Ja som teda v tom čase veľmi veľa trénoval, behával som pravidelne. A hlavne do kopcov to treba skúšať. To znamená, ja som túto Brezinu prelietal doslova a hlavne do toho kopca tam človek nabere tú kondičku. Väčšinou máme odskúšané, že stovkári to je veková kategória už vychodených turistov. Ale na veľké prekvapenie objavujú sa naozaj mladí chalani, lebo ten trend je trošku teraz inakší. Robia sa extrémne športy, takže to sú chalani, ktorí sú zároveň povedzme ski alpinisti, áno, že venujú sa takýmto. Takže títo majú vlastne v sebe, takže že objavili sa aj mladí chalani, čo kedysi nebývalo. Chodili to vlastne vychodení turisti. Takže, ale je to o tom tréningu. To proste už 50 kilometrov neodporúčam nikomu, kto by nemal natrénované pravidelné chodenie a tých 30 nachodených veľa. Tak teraz, ako som naznačil, sa vráťme trošku k zemi. A z tých nedosiahnuteľných mét, akým určite pre mňa 100 zostane. Pani Janka, takže skúste ešte doplniť ten kalendár o nejakú takú chuťovečku turistickú, kde by skôr dominovala ten program a ten obsah ako tie dlhé štreky a kde by dominoval ten poznávací charakter. Takže máte tam ešte niečo na
rok 2013 také, čo ste nespomenuli? No, my budeme mať tu spolu s Jankom, robíme vojenskú 50-ku, to zase sme trošku pri vyšších číslach, ale táto 50-ka je vlastne robená v rámci oslobodenia mesta Trenčína a kde sa z Jankovho vršku už roky to takto funguje, kde sa dovezieme všetci autobusmi a odtiaľ sa ide smerom na Trenčín. A koľko ľudí to zvládne? 50 je tiež dosť. Chodievajú tak, že okolo 40-ky tiež býva týchto 50-karov, ale hlavne to je dôležité vedieť, že sa to rozdelí. Táto 50-ka vojenská je aj možnosť ísť ešte 2 kratšie trasy. Čiže vlastne autobus, ktorý nás dovezie tam a tam si ten čiže je tá variabilnosť, nie je to len pre tých ozaj vymotaných. Áno, potom sa presunú všetci do Krásnej Vsi a tí, ktorí chcú si skrátiť túto trasu na polovičku, tak majú začiatok v Krásnej Vsi a môže sa to ešte skrátiť a vychádzajú nad Teplicami, takže vlastne znova sa to dá. Len všetko to je v pokynoch a len treba sledovať vlastne. My máme aj svoju webovú stránku, na ktorej teda sú, zajedno je tam fotogaléria zo všetkých akcií, ktorá je veľmi dôležitá pre tých, pre tých začiatočníkov, aby vedeli, do čoho idú, aká veková kategória sa tam pohybuje, dokonca máme tam vlastne, každá trasa má svoju ako mapku, takže vie presne sa podľa mapy, kadiaľ sme šli. No a ako táto forma je celkom zaujímavá a začína sa nám objavovať viac a viac nových ľudí, ktorých vlastne vďaka tej dostupnosti tej informácie vlastne ako, že odkiaľ sa začína. Lebo sú kluby, ktoré, akože aj my máme v meste 2 vývesky, na ktorých sa ľudia dozvedia, kde konkrétna každý týždeň sú akcie, takže každý týždeň si tam nájdu aktuálne novinky. A teda pre tých, ktorí neradi chodia, samozrejme, tak to si pozerať, kliknú si na internete a vedia presne, kde, aj keď sa náhodou nejaká zmena vďaka počasiu, alebo ja neviem, vďaka inému grafikónu autobusového spojenia napríklad, lebo veľa chodíme, takže ideme, sa presúvame autobusmi alebo vlakmi. Nechodíme len peši, pretože vlastne to by sme boli veľmi obmedzení ako pohybovo. No, pohľad na hodinky mi proste navráva, že teda odkrajujeme už posledné minúty tejto relácie. Takže Janko, kým ti dám slovo, tak upozorním, že len veľmi stručne na záver nášho sumáru. Keď už všetci pozývam aj ja. Nech sa páči. Tento rok budeme mať 40. ročník trenčianskych diaľkových pochodov a bude to lokalita Biele Karpaty. Je tam 35-ka, 15-ka, 50-ku nerobíme už. Lekári doporučujú maximálne takýmto ľuďom, bežným turistom, 35 kilometrov. A ja v tom záverečnom sumári ešte poprosím vás o takú informáciu. Máte pocit, že v tejto uponáhľanej dobe pribúda alebo ubúda vlastne turistov v našom regióne? Nám teda pribúda v poslednej dobe. Pani Janka? Aj nám začína pribúdať. Sice takými malými krokmi, ale začína nám pribúdať. Som rada. My sme sa pred 2-3 rokmi prehúpli cez 100 členov. No tak zatiaľ to ešte udržujeme. Tak do 110 máme. Posledná otázka, posledné odpovede. Janko, čo by si teda odporúčal tým ešte, čo sa nezaradili? No tak treba ísť. Treba ísť, zobrať nie že odvahu, ale sám seba presvedčiť, že chcem pre seba čosi dobre, niečo dobre, že chcem a vydať sa. Nemusí byť členom oddielu. Máme aj takých. Chodia sú ako sympatizanti. Chodia s nami a môžu chodiť. Ano, a oni sa potom zistia na to, že aj to členstvo, že sa oplatí, lebo je to také motivačné troška. No a Janko, nech to doplní. Je možnosť, aj keď nie si členom, to je zaujímavá otázka, ísť na vašu akciu? Áno. Janko to nazval správne, akože sú takí sympatizanti, máme aj my takých, čo s nami chodievajú. Oni si potom sa rýchlo rozhodnú,
A väčšinou sa stáva, v 95%, že sa nakoniec stanú členmi klubu. A keď nie povedzme nášho, tak sa stanú buď Dukly, lebo Tetesky, lebo nie je to v podstate, nie je to podstatné v tomto prípade, tak... Tí ľudia migrujú medzi našimi klubmi. No. Môžu prísť. Na tom webe je to dnes naozaj všetko. Region má svoj web, my máme svoj, Dukláci majú a tie kalendáriky sú tam všade. To znamená, že tam si vyberú. Teda aj naplnili literu bontónu. Posledné slovo bude mať dáma, kým sa rozlúčime s našimi divákmi. Takže, pani Janka, máte pocit, že sme ešte niečo veľmi dôležité nepovedali? Určite sme toho veľa nepovedali, čo by sme chceli povedať. Ale to najpodstatnejšie sme povedali. A to je, snažili sme sa ľudí nalákať na túto bohumilú činnosť. Myslím si, že je to naozaj zaujímavá činnosť, tá turistika. Je to, vlastne u nás sklbuje kultúru, šport a poznávanie a myslím si, že aj zdravotníci si medlia ruky, že budú mať menej roboty, keď bude viacej ľudí chodiť na turistiky. Takže neviem, či sme veľká konkurencia, ale sme veľká konkurencia na to, aby sme ľudí oslobodili od doma sedenia, myslím. A tým pádom možno aj Vašak, lebo toľko nebudú pozerať televíziu. To neviem. No ale vy ste zdravá konkurencia. Dovoľte, pani Janka, aby som sa nielen vám, ale aj tu prítomným pánom poďakoval za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia, do našej relácie Fórum TSK a že ste podľa môjho názoru správne navnadili našich televíznych divákov na tie vaše podujatia. A čo sa týka tej poznámky vašej ohľadom konkurencie, no my pravidelne prezentujeme v pozvánkach vo videotexte vaše aktivity a robíme to preto, lebo náš spoločný záujem je vytvárať podmienky pre zdravý životný štýl. Ak sa nám to len trošku podarilo v dnešnej relácii, tak sme vám, vážení diváci, za to vďační. Je to na vás a želám vám úspešný turizmus počas celého roku 2013 a pekný deň.